Dobre, keďže dneska je toto, kľudne môžem povedať, že prevažne banková akcia, alebo tak nejak to nazve. Viete, kto je tu hlavný líder? Konflikt. A oni sa vyvíjali na základe niečoho, nejaké hudby. Ale teraz by som chcel vyskúšať jednu vec, poznáte túto skladbu. Keď ja poviem Peter, vy poviete Buster. Rozumieme sa? Peter! Ešte raz, ja poviem Peter, vy poviete Buster. Peter! Ja poviem Peter, Buster. Thank you.